Bless my soul, that's the way it is. S Palsy. Čože, prepáč? Keď sme boli doma s Palsy. Áno, samozrejme. Aspoň v tomto jednom mi neklam. No tak som toho toľko nenaspala, čo? Si si istý, že toto chceš? Samozrejme, že to chcem. Si si istý, že chceš mňa? Ivana. Je to priveľký záväzok na to, aby si o tom pochyboval. Na čo zničiť život? V sebe, mne, možno deťom, ktoré by sme mali. Odpovedz mi áno alebo nie. Ja sa nebudem hnevať a nebudem ani smutná. Ale nebudeš ani šťastná. Ale aspoň budem vedieť pravdu. Ty si ma nechceš vziať však. Pochybuješ o našej láske. A tak ako ja strácam teba, ty strácaš mňa, je to tak? Dobre, pôjdem preč. Idem preč na 3 týždne sama. Budeme mať časy to celé premyslieť a keď sa vrátim a budeš to tak cítiť, tak už spolu nemusíme nikdy prehovoriť. Ale ak už spolu nikdy nebudeme hovoriť, chcem, aby si vedel, že ťa milujem.